Hej, hej, jebíňo. Hej, kokôtik. Hej, kokôtik. Čo to robíš za hafana na repy? Keď som ja začal, repu vládla ulica. Teraz je rap fikcia, virtuálny svet, nie ozajstný. Na internete je každý obrovský, ale hudbu z ulice nemá ani jeden. Počuješ to ľahko, každý má vyčačkanú pieseň. Teplovské hudby, plné hajtiek a pičovín. Ja mám len bicie a rap, ktorý je môj vlastný. Každú platňu, ktorú namixujem, mám doma a mám rád. Žiadne stiahnuté pičoviny, žiadna zvuková banka. To je odpad, humus, smetisko, z ktorého sa šíria choroby. Ako si len pochutnávate na jedle z konzervy, takzvaný hip-hop na Slovensku sú iba dojížďáci. Žerú to, čo niekto iný nechal na stole. Ich stôl je internet, na mojom stole sú gramofóny a platne. Ty ser na to a zahoď traktor. Nie si hip-hop, tak o tom ani nehovor. Nikdy si nebol, ale koľko si o tom narozprával v každom rozhovore, kde s tebou hip-hop veľkými slovami často mávaš. Ale komu to hovorí? Nie? O čom to rozprávaš? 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 Chceš zmeniť pravdu, sám sebe klameš. Navždy ťa to bude tlačiť, ty to dobre vieš. Nie si to, čo o sebe tvrdíš. Ty len s trokmi hnieš, s trokmi prdíš. Chcel by si na moju stoličku sadnúť. Keby sa pravda dala nejako ohnúť, rád by si všetko pozmenil. Iné slová zvolil, skutočnosť si zatajil, osoby a obsadenie otočil. Sedláci, vy ma netrápite, trápi ma len váš vplyv. Ale nie ten, čo si myslíš, že máš, lebo nemáš. Ale ten, že po tebe ostávajú odprostení aj tí, čo mohli za niečo stáť. Slová ako beaty a majky, to je celý tvoj prínos do dnešnej pičoviny, ktorú balíte pod slová hip-hop. Ale ten tvoj hip-hop nie je hip-hop. Už sa zobudte ľudia a povedzte mu, nech nazve správnym menom tú svoju pičovinu. Zrazu sa chceš baviť aj s mužmi? Ja som to vedel. Ty utajený buzerant, konečne si s tým von vyšiel. Na koho ty tú frašku hráš? O čom to rozprávaš? O čom to rozprávaš? O čom to rozprávaš? O čom to rozprávaš? O čom? O čom to rozprávaš? Teraz vyťahneš nejakú smiešnú teóriu, ktorá má podporiť tvoju kariéru. Nadhodíš otázku typu, že kde som bol. Tam, kde vždy, lenže to ty nemôžeš vedieť. Skutočný rap sa s tebou nestretol. Odkedy? Odkedy som ťa do ryti kopol. Mňa netlačí čas, ani názory cudzí. Je mi jedno, čo si väčšina myslí. A lži na internete nie sú pre mňa smerodatné. Ale tvoje reči začínajú smrdieť. Preto hľadáš cestu, ako sa ku mne votrieť. Vždy raz za čas pošleš odkaz po nejakom blbečkovi. Spýtaj sa, či so mnou urobí skladbu David. Spomenieš niečo zo zvukov ulice. Ty si to nikdy nebol, tak koho obľúbuješ? Našminkoval si sa ako kurva. Konečne je vidieť tvoju pravú tvár. A pravdu povediac, dosť zle sa na to pozerá. Musia sa ťa zlaknúť aj bezbranné zrkadlá. S akým pocitom hajzel ako ty vstáva?